Hallo an alle. Ako vytvoriť v nemčine vetu o otázku? V oznamovacej vete bude vždy na prvom mieste podmet a na druhom mieste prísudok. Príklad: Ich spiele Fußball. Avšak niekedy v nemčine môžeme dať na začiatok vety niečo, nejaké teda slovíčko, ktoré chceme zdôrazniť. Príklad: Morgen spiele ich Fußball. Následne máme dva typy otázok. Prvé sú uzavreté otázky a tie majú poradie následovne. Na prvom mieste je prísudok a na druhom podmet. Príklad: Spielst du morgen Fußball? A posledný typ otázok sú doplňovacie otázky, ktoré majú poradie následovne. Na prvom mieste opytovacie zámeno, na druhom prísudok a na treťom je podmet. Príklad: Wann spielst du morgen Fußball? Viac ohľadom tejto témy nájdeš na mojom YouTube channeli. Link máš v bio. Takže geh und check das mal.